Jajušku. Tak my sme z centra z Kalkáta, máme taký krásny hudobný program Yamaha Class. A decka, ale deti nie na pódium. Na pódium necháme iba Jajku a Macka, lebo teraz nás už bude určite viac. Urobíme obrovitánsky kruh okolo pódia. Dobre? My nebudeme robiť žiaden koncert, my si urobíme takú spoločnú tancovačku, diskotéku. Všetci urobíme obrovitánsky kruh, pozývame aj všetkých, ktorí prišli. Babi, ani si nemusíte sadať, poďte na pódium, poďte. Spolu si zatancujeme všetci okolo. Urobíme velikánsky kruh. Naučíme vás pesničky, ktoré ste asi ešte nikde nepočuli. A dúfam, že sa vám budú páčiť, lebo na každú jednu môžeme poriadne tancovať, tlieskať. Naučíme sa, že naše ruky môžu byť aj hudobné nástroje, dobre? Tak ešte si tu zavoláme nejaké deti. Aj tam je chlapček. Lebo na správnom festivale sa musíme poriadne vyskákať a musíme sa to naučiť teraz za mala. Keď budete veľkí, aby ste už boli profesionáli a všetko zvládli. Vynikajúco. Super. Takže všetky decká, ktoré sú tu, vítajte na našom spoločnom predstavení. Pozývame aj ďalšie, ktoré prichádzajú, poďte k nám. Tak urobíme si malú rozcvičku. Takže najprv všetci hore ruky. Či majú všetci? No, výborne, dobre. Ešte tu boli aj nejaké malé chybičky. Ešte raz. 3, pozor. 3, 4. Vynikajúco, tak to je veľmi jednoduché. Pozor, teraz budete opakovať po mne. 1, 2, 3, 4. A odštartujem vás. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vynikajúco, tu sú sami profesionáli. Pozor, ideme ťažšie, dobre? Sledujte ma. Pozor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, hop. Stačí? Ešte raz. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, hop. Výborne, vynikajúco. A ideme rýchlejšie. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, hop. Dobre, už to vieme skoro všetci. Posledný krát. 1, 2, 3, 4. 1, 2, hop. Vynikajúco. A teraz si dáme také dlhšie. Pozerajte sa všetci, dobre? Najprv sme sa naučili. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, hop. Výborne, odštartujem vás. A pôjdete sami, dobre? 3, 4. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, hop. Výborne, vy ste sa nepomýlili, ja som sa pomýlila. Zatlieskame si. Super, vynikajúco, sme pripravení. Takže môžeme si pustiť prvú pesničku a budete ukazovať spolu so mnou a s Ivkou, dobre? Ivka, poď ku mne. Tak. Čo robíme ráno, deti? Čo robíme? Spíme? Takto spíme? Ideme sa naučiť tancovať. Stále ešte driemem, už je bielý deň. Teraz vystrieme ruky. Musím niečo Poriadne. Pripravíme si ruky a ideme. Oj, zatlieskam si ručkami. A zatancujeme. Poriadne. Vyskočím. Skáčem rýchlo z postielky, pozdraviť máš. Výborne, ešte raz. Oj, zatlieskam si ručkami, zavrtím sa A hneď. vyskočím vysoko. A ruky Skáčem hore. rýchlo z postielky, pozdraviť náš svet. Výborne, ideme zase spať. Čupneme si na zem všetci. Čupneme si. Výborne, a ideme. Stále ešte Ešte nie, pozor, ešte spíme. Pomaly sa vystriem. Musím niečo vymyslieť, iste Výborne, pripravíme ruky a ideme. Oj, zatlieskam si ručka. Pozor, tancujeme. Zavrtím sa hneď. A vyskočíme. Skáčem rýchlo z Ešte raz. postielky, pozdraviť náš Počkaj, svet. ostatné deti s nami. Oj, zatlieskam si ručka. Poriadne, super, babi. Skáčem rýchlo z postielky, pozdraviť náš svet. Vynikajúca, ideme ešte raz úplne dole, čupneme si a spíme. Dobre? Už to budeme vedieť všetci. Stále ešte driemem, už je bielý deň. Strieme sa pomaly. Musím niečo vymyslieť, iste Sú to skvelí herci, ideme. Oj,